Útokov zložil len 3, čo je tých 33% úspešnosť percentuálna, tak to je naozaj málo. Kubanci majú ťažkosti s rozvinutím útoku, naši to môžu zužitkovať, ale teraz ani Chrtiansky neprešiel cez trojicu blokárov. Výborne Garcia zahral v poli, Kubanci predsa len veľmi dôrazne zakončili. Ešte raz Chrtiansky iba ulievkou. Už Albo, ktorý nahradil práve neúspešného Sepedu, získava tretí bod na kubanskú stranu. Chrtiansky bol dvakrát veľmi v ťažkej situácii. Myslím si, že prvýkrát to vyriešil veľmi dobre, že vedome v podstate do toho bloku narazil. S tým, že aby sme sa vykryli a v lepšej situácii zakladali útok. A teraz druhýkrát v podstate tá ulievka padala pomaly, bola dlhá a pre libero Kuby nebol problém to odbierať ďalej.